Uvažujete nad kúpou rodinného domu v okolí Košíc? Pravdepodobne hľadáte niečo konkrétne. Pokoj, vlastný priestor, moderné bývanie, ktoré už nevyžaduje žiadne ďalšie investície. Radové domy vo Valalikoch ponúkajú práve toto. 4 izby, 130 m2, 2 kúpeľne, 2 balkóny, terasu a záhradu. Garáž priamo pri dome a 2 ďalšie parkovacie miesta pred ním. Exteriér je dokončený na kľúč, vrátane zámkovej dlažby, nového trávnika a oplotenia. A čo interiér? Ak chcete, dokončíme váš dom aj do štandardu. Vy si len vyberiete farbu podlah a dlažieb a všetko ostatné dokončíme my. Každý dom je vykurovaný tepelným čerpadlom NIBE bez vonkajšej jednotky so zabudovanou rekuperáciou vzduchu. Súčasťou je predpríprava na vonkajšie žalúzie, hotový kamerový systém a elektrická garážová brána. Toto nie je štandard trhu, toto je štandard spoločnosti Rekop, ktorá stojí za celou výstavbou. Firma, ktorá neodovzdáva rozostávaný sen, ale hotový dom. Kvalita výstavby, termíny, profesionálny prístup, toto sú veci, na ktoré sa pri Rekope môžete spoľahnúť. Domy budú dokončené už koncom tohto leta, preto ak máte záujem, čas na výber je práve teraz. Zajdite na stránku www.rekop.sk a vyberte si váš nový domov.